Zvini do piči tú nohu. No, Rado. No, ale veď ja, ty sa... No, Rado. Ešte do ruky mu nevri, no. Ja ťa moc zajedem. Nerobte, lebo mne to padne z ruky. No, dobre, tam stojíš? No. Si to nerobím sa s tou kúpou korču. Nie. No. Nahni sa normálne. Poď. Jak zahnú takto? Jak normálne. Jak zahnú? Radko verí, že bude paralympionik. Zrpsi chrbát. Jak takto? Vypaň, Janču. Zrp sa. Takto. Áno. No a poď. Zdvihni nohu. Ale nie. No, Jackson. Ale takto. Radi, vždy si vyrovnaný. Zrp sa, ešte. Jakož ku mne. Počkaj, nerob, ja sa dotknem sám. Ja sranduj. No. Vypal. Rado, dvojičí. Je nohy. Ale keď začína, to bolo lepšie. Teraz sa tak ťažko možno nezdržať. No, ale ono ma to dozadu bere. Ale veď to je jasné. Tak ty sa naučí dozadu. Obidve dávaj tak jednu, jednu daj dopredu aj hneď druhú. A ja to neviem tak rýchlo. Ježiš, Rado, na čo sú ti korčule, bože môj? Stál si už niekedy na koleskových. Poď sa Rado, pozri, aha. A nechám sa viesť, aha. A idem. Ja čo? Ty chodíš. Ty. Potom väčší trochu budeš dávať, aha. Ja, ty debil. Nerob mu, lebo sa dosere. Ono to puká. Turči. Puká, lat. Daj to furt. To by to ináč furt pukalo. Aj teraz. Aha, oha. No. Ja. No. Aha, jak pukalo, vydal. No. Ale si to ide. Určite. Ideš rýchlosťou svetla. Ono ma to bere. Vír, Rado. Koľko sa najlepšie bolo, keď tam stával. Ja to stopnem, už ma to nebaví. Už to nie je také, ale? Nie, ešte predtým, ak si, ne. Ale prečo som sa vyšli